Počúvate newsfilter denníka N, ktorý vyšiel v piatok 29. októbra. Udalosti dnes vybral a komentoval Zoltán Salaj. Ja som Braňo Bezák. Dnes o tom, že Fico má NBU bovačku o tom, že do toho ideme rýchlejšie a cesta von však nemusí byť kratšia a o antirúškaroch vakcií. Potrebujete priestor pre vaše podnikanie? Práve ste ho našli. Podcast Denníka N a širokú ponuku skladových úžitkových vozidiel na operatívny leasing vám priváža spoločnosť Leaseplan, váš partner pre firemnú mobilitu www.leaseplan.sk kto pred piatimi dňami čakal, že nahrávky z poľovníckej chaty prinesú politické zemetrasenie a úplný koniec Roberta Fica, je dnes možno sklamaný. Videá však nielen potvrdili doterajšie informácie o prepojenosti Fica s Böderovcami a s advokátmi mafiánov, ale ukazujú aj to, ako skorumpovaný svet smeráckých vlád prežil volebný pád svojich lídrov a rok a pol najtvrdšieho protikorupčného ťaženia v dejinách Slovenska. Ficová priateľka Katarína Salajová je čakateľkou na prokuratúre a v októbri mala ísť na záverečné skúšky, aby sa mohla stať prokurátorkou. Deník N o nej zistil, že jazdí na luxusnom aute za 50 tisíc eur, čo si zjavne nemôže dovoliť a Národný bezpečnostný úrad ju preto zavolal na pohovor. Hrozilo jej odobratie bezpečnostnej previerky, čo by jej skomplikovalo vymenovanie za prokurátorku. Poslanec Fico reagoval na krok NBU úrazene a zavolal na NBU, kde mu najprv nechceli pomôcť, ale v zápätí sa našiel istý Martin, ktorý mu, citujeme, do troch minút všetko porozprával. Ficová priateľka teda mala dostať konkrétne otázky, ktoré jej mali položiť na bezpečnostnom pohovore. Zatiaľ nie je jasné, či NBU Ficovej priateľke bezpečnostnú previerku naozaj ponechal a či Salajová nakoniec prokurátorské skúšky spravila. NBO prislúbil, že pohovor preverí a výsledok postúpi aj kompetentnému parlamentnému výboru. Ak sa však bližšie pozrieme na vedenie NBU, nebolo by veľkým prekvapením, keby Ficovi vyhoveli. Úrad totiž do roku 2026 riadi nominant bývalej vlády, ktorý je prakticky neodvolateľný a ktorý sa zapojil aj do vojny medzi policajtami na strane Fica a Spol. Šéf NBU Roman Konečný je podľa vyšetrovateľov v kauze očistec priateľom Petra Košča, ktorý je obvinený z podplácania Dušana Kováčika. Konečný bol ten, kto sa zastal Diany Santusovej z inšpekcie, keď prešla testo na poligrafe neštandardným spôsobom a on mal iniciovať odobratie bezpečnostnej previerky vyšetrovateľom NAKA. Predtým, ako sa stal riaditeľom, bol v NBU zástupcom Jozefa Magalu, blízkeho človeka Roberta Fica. Na nahrávkach sa zatiaľ neobjavil žiadny priamy dôkaz, že by Fico a Kaliniak manipulovali vyšetrovanie káuz ich nominantov. Je však veľmi ťažké si predstaviť, že by Fico nevyužil všetky svoje možnosti na ochranu svojich ľudí pred vezením a k kariéru svojej priateľky rieši cez svoje kontakty na NBU a ešte sa s tým chvastá pred advokátmi, mafiánov a oligarchami. Otázkou už len zostáva, ako na túto tvár Fica budú reagovať jeho voliči, ktorí možno nemajú všetci kamarátov na všetkých štátnych úradoch, aby vybavili čokoľvek do troch minút. Septembrové čísla tretej vlny na prvý pohľad nevyzerajú až tak katastrofálne. Koronavírus bol v septembri šiestou najčastejšou príčinou úmrtí na Slovensku, čo znamená, že covidu podľahlo 103 ľudí. Zaujímavé sú však tendencie, ktoré sú vyslovene desivé. Ako to na podrobných grafoch znázornil Daniel Kerekeš, koncom septembra zomrelo už o 16% viac ľudí, ako to bolo normálne pred pandémiou. Práve nadmerné úmrtia poskytujú najpresnejší obraz o skutočnom stave pandémie, lebo zahrňajú aj úmrtia ľudí na iné diagnózy, napríklad z dôvodu ťažšie dostupnej zdravotnej starostlivosti. September pritom zaznamenal iba úvod do tretej vlny a čísla septembrových úmrtí ukazujú stav pandémie z augusta. Čísla nadmerných úmrtí z októbra budú teda oveľa horšie. Ideme do toho rýchlejšie ako pred rokom, nič však negarantuje, že sa z toho aj rýchlejšie dostaneme. V piatok sme v počte úmrtí prekonali hranicu 13 tisíc. Čísla mŕtvych budú ešte strmšie stúpať v novembri, keďže hospitalizácie idú neustále hore. Veľa detajlných predpovedí nemáme, ale napríklad matematik Richard Kolár tvrdí, že podľa súčasných čísel bude o 12 dní v nemocniciach 2800 ľudí. Len pripomeňme, že na vrchole druhej vlny to bolo skoro 4000, čo znamenalo už stav veľmi blízky kolapsu zdravotníctva. Zdravotníci si odvtedy vďaka antivaxerom veľmi neoddýchli a niektorí už hovoria, že nedokážu pristupovať k pacientom s takou empatiou ako predtým. Je to celkom pochopiteľné, ak niektorí pacienti nechcú veriť v existenciu covidu ani vtedy, keď s ním bojujú o prežitie. Pestrej subkultúre popieračov covidu tvoria jednu z najdivnejších skupín agresívni antirúškári, ktorí najnovšie vyvolali rozruch v prievidzi. Ako píše Vladimír Šnídl, jednotlivci alebo malé skupiny aj doteraz zvykli natáčať svoje hrdinské činy, keď si nenasadili rúško v obchode a ich videá sa tešili veľkej obľube na Facebooku. Tento raz sa však v prievidskom Lidli objavila skupina 20 vyslovene agresívnych antirúškarov, pre ktorých museli supermarket na niekoľko hodín uzavrieť. Ich video o bitke o Lidl má 100 tisíce zobrazení. Majiteľia obchodných reťazcov tvrdia, že nejde o ojedinelý fenomén. Takéto skupiny útočia na obchody všade na Slovensku a policia s nimi väčšinou nevie urobiť nič. Antirúškary z Prievidze na Facebooku odkázali, že chcú navštíviť všetky mestá Slovenska. Podľa všetkého nejde o úplne spontánne akcie, ale organizované nájazdy, ktorých cieľom je vyvolať konflikty. Antirúškari v Prievidzi pripravili pôdu pre Mariana Kotlebu, ktorý po veľkom úspechu videa ohlásil v meste meeting proti totalite. Kruh sa tým uzavrel, vzbúra proti systému sa premenila na politický kapitál. Podobné organizované skupiny s podporou fašistov útočili v uplynulých mesiacoch už na lekárov, vedcov alebo priamo na mobilné očkovacie týmy pričom sa im v niektorých miestach podarilo narušiť aj samotné očkovanie. Po medializácii útokov na vedcov policia deklarovala, že proti týmto skupinám bude uplatňovať tvrdé opatrenia a vyhlásil to aj nový policajný prezident Štefan Hamran. Aj útoky na obchody však ukazujú, že antivaxery a antirúškary zrejme prekonávajú policajtov v kreativite, čo sa prejavuje aj v stave zaočkovanosti Slovenska. Potrebujete priestor pre vaše podnikanie. Práve ste ho našli. Podcast Denníka N a širokú ponuku skladových úžitkových vozidel na operatívny leasing vám priváža spoločnosť Leaseplan, váš partner pre firebnú mobilitu www.leaseplan.sk A teraz ešte správy jednou vetou. Počet úmrtí na COVID na Slovensku prekonal hranicu 13 tisíc. Za posledný deň ich privúdlo 23. Laboratória odhalili 4587 pozitívnych pri 17 338 PCR testoch. Pozitivita dosiahla 26,5%. Šúkl uzavrel ďalšie dva prípady úmrtia súvisiace s očkovaním proti COVID-19. V prípade exposlanca Jaroslava Pašku, očkovaného vakcínou od Pfizeru BioNTechu, označil ústav súvislosť za možnú. V druhom prípade išlo o ženu vo veku 68 rokov očkovanú vakcínou od AstraZeneca. Policajná inšpekcia začala trestné stíhanie pre únik na hrábok z polovníckej chaty, kde polícia zachytila aj schôdky Miroslava Bedera a spol. Nemecko zaradilo Slovensko medzi krajiny s veľkým epidemickým rizikom. Nezaočkovaní ľudia, ktorí do Nemecka prichádzajú zo Slovenska, budú musieť ísť do 10-dňovej karantény. Polícia vypátrala a obvinila Anonima, ktorý v diskusiách na internete posielal novinárov do plynu. Pod článkami SME použil 150 e-mailových adries. Ide o 40-ročného muža z popradu. Pri zadržaní tvrdil, že jeho počítač hekli. Polícia obvinila 11 fanúšikov Spartaka Trnava z výtržníctva. Obvinení majú 23 až 46 rokov. Polícia ich stíha na slobode a v prípade dokázania viny im hrozí až trojročné väzenie. Národná dialničná spoločnosť sprevádzkovala križovatku Triblavina na dialnici D1 pri Bratislave. Motoristi z obcí ako Bernolákovo sa budú môcť stadial dostať na dialnicu spájajúcu hlavné mesto s Trnavou. Udalosti do dnešného newsfiltra vybral a komentoval Zoltán Salaj a na záver posledné slovo odo mňa. Mám rád dobre použité slová. Napríklad, keď kolega Šnídl označil ataky antirúškarov v obchodoch ako nájazdy. Nespokojní občania organizujú petície a robia zhromaždenia. Barbary robia nájazdy. Do počutia v pondelok.